Prvé kolo duelu šampiónov 2026 ponúklo nádherné súboje, naozaj obrovské prekvapenia, ale aj jednoznačné víťazstva favoritov. No a dnes si pozriete posledný z tých 16 súbojov prvého kola. A tu sú aktuálni hráči. Polyglot, mentor a motivačný speaker. Plynule ovláda viac než 10 jazykov. Pôsobí ako moderátor, herec, textár a zakladateľ úspešných projektov. Je spolutvorcom obľúbeného detského programu a členom Menzy. Pomáha ľuďom budovať zdravie a finančné zdravie. V dueli šampiónov stavia na športového ducha, pohotovosť a jazykový cit. Robert Černák. Robert Černák si vyžreboval číslo 16, pod ktorým sa skrýva Michal Jurdík, horský záchranár z Povazkej Bystrice. Navonok železný chlap, ktorý nedáva najavo emócie. Dvakrát už mal našliapnuté medzi osmičku najlepších, ale za každým ho niečo zabrzdilo. Jeho tesná prehra so Slávom z Levíc v roku 2024 trhala jeho fanúšikom srdcia. Dokáže tentoraz urobiť prelomový krok a postúpiť medzi elitu? 10 krátkych otázok pre jedného aj pre druhého odštartuje túto súťažnú časť našej relácie. Minútový interval, máte aj jeden, aj druhý. Ak stihnete odpovedať na všetkých 10 otázok správne do tej jednej minútky, tak 100 eurová bankovka je dobrá správa, určite. Bolo by to pekné. Aj pre peňaženku, aj pre človeka. No. Tak, Robert, vaše prvé kolo, poďme na to. Pálením čoho sa pripravuje karamel? Cukru. Výborne. Vytvorte nominatív množného čísla podstatného mena medaila. Medaily. Výborne. Hovorí sa, kto chce žať, musí... Čo? Siať. Siať, áno. Čo je 100 eura? 1 cent. Výborne. Ktoré slovo je synonymom slova cirkulár? Píla. Áno, obežník píla. Chlorofil je zelené rastlinné... Farbivo. Áno. Ako sa nazýva prvá hlavná solistka baletu? Poďte. Baletná diva. Nie, to je operná diva. Baletná... Poďte, máte... Principál... Nie, principál je v cirkuse. 7. otázka. Už sa kráti čas. Môžete povedať ďalej? Môžeme ísť ďalej. Prima balerína. Prima balerína. H2SO4 je vzorec kyseliny Siričitej. sírovej. Sírové. Nina, ty, iti, či ty, obi, ty. H2SO4. Prima balerína vás zdržala. A dostala. Áno, a dostala. No, tam ste sa Pozdravujem zasekli. všetky prima baleríny Ale doma. inak ste išli perfektne prvé kolo, Áno. až do prima baleríny. 180 eur na vašom konte. Michal pripravený na jeho prvé kolo. Vašich 10 otázok. Poďme na to. Výrobou čoho sa preslávil Antonio Stradivari? Husly. Áno. V ktorom roku sa začal norimberský proces? 1945. Výborne. Hovorí sa, že sa učíme na vlastných... Chybách. Áno. V ktorom oceáne sa nachádzajú Bermudské ostrovy? Atlantický. Výborne. Ako sa nazýva hotelová prijímacia kancelária? Recepcia. Áno. Ktoré slovo je synonymom slova inštrukcia? Pokyn. Áno. Aký je latinský názov Maďarska? Hungária. Áno. Je súčasťou akordeónu mech? Áno. Správne. Ktorý chrobák má druhové meno Zemiaková? Pásavka. Áno. Čím sa zaoberá daktyloskopia? Otlačkami prstov. Je to tak, ako hovoríte. Michal, prvé kolo 100%, na jeho konte 300 eur. Takže po prvom kole Robert 180, Michal 300. Ideme do kola druhého. Páni, v druhom kole 10 tém, 20 otázok, pri každej téme 2 otázky, vyberáte si pre seba, vkladať môžete od 20 po 100 eur, čiže 20, 40, 60, 80, 100. Keď sa super pomýli, ešte môžete odpovedať na jeho otázku, ale nemusíte túto možnosť využiť. Tu sú témy druhého kola. Mrakodrapy, krasokorčuľovanie, o spoločnosti, hry a hračky, Beatles, súhvezdia, prírodné rezervácie, európske filmové ceny, slová z medicíny, homonymá a viacvýznamové slová. Robert si vyberá na úvod. Krasokorčuľovanie. Nech sa páči. Za koľko? Za 100.
Slovenský krasokorčuliar, ktorý sa po 25 rokoch v roku 2026 umiestnil v prvej desiatke majstrovstiev Európy v krasokorčuľovaní, je Adam Hagara. Adam Hagara. Fandím mu, veľmi dobrý chlap. Je správna odpoveď, áno. Štvrtá najlepšia voľná jazda. No. 10. skončil, naozaj akože veľká hviezda. A prvý Slovák, ktorý urobil štvorité skoky a nie len jeden. Takže... A Robert má veľmi blízko k korčuľovaniu. Či Áno. aj krasokorčuľovaniu? To som skúšal v rámci hokeja, ale lepšie mi išiel ten hokej. OK. Takže 280, 300. Michal, vaša prvá téma. Ja vyskúšam prírodné rezervácie za 100. Nech sa páči. Národná prírodná rezervácia v katastrálnom území obce Zuberec, ktorá patrí medzi vzácne ukážky pôvodného tatranského lesa, sa volá Kotlový Ž. Neviem. Robert? Mimo súťaž, žľab. Áno, ale mimo súťaže, to znamená, že nie je pripočítaných 100 eur, ale Michalovi musíme odpočítať. 100 eur. Kotlový žľab. No, hlavným predmetom ochrany je ochrana zachovalých lesných spoločenstiev s ukážkami pralesovitých vysokohorských smrečín. No, 200, 280. Nebol Robert. som si istý. Tak ideme. Krasokorčuľovanie za 100. Krasokorčuľovanie, opäť pre vás. Ktorú krajinu reprezentuje od roku 2018 krasokorčuliar Georgij Reštenko na majstrovstvách Európy v krasokorčuľovaní 2026 prekvapujúco získal bronz? Georgij Reštenko. Ktorú krajinu? Rusko. Nie je to správna odpoveď, To Michal? bude prestúpil niekam. Takže. Nebudem odpovedať. Česko. Česko. Narodený v Petrohrade, áno, v Rusku, ale keď mal 15 rokov, tak sa s rodinou presťahovali do Prahy. A reprezentuje Českú republiku. 200, 180. Michal? Skúsim znova tie prírodné rezervácie za 100. Národná prírodná rezervácia Abrod, súčasť HKO Záhorie, známa unikátnymi slatinami a bohatou biodiverzitou, sa nachádza v katastrálnom území obce Veľké Leváre. Veľké Leváre je odpoveď správna. Perfektne áno. Národná prírodná rezervácia Abrod v katastrálnom území obce Veľké Leváre. 300, 180. Robert? Aha, tu sú témy. Dobre. Hry a hračky za 100. Ako sa volala hračka, u nás populárna od 70. rokov 20. storočia, v podobe postavičky, ktorá sa vystreľovala smerom k oblohe? Ako sa volala? Áno, Ja som sa hral s takým parašutistom, že som ho vystrelal do hora a ten letel dole. tá postava sa volala... Parašutista? Výborne. Kto by to bol povedal? Kto by to bol povedal? Áno. Veru tak. Parašutista je správna odpoveď, alebo výsadkár. No. Áno. 300, 280. A ja som sa hral s takým parašutistom. Sme asi rovnaký ročník. Ten najlepší. Michal sa hral tiež? Ja už nie, ale videl som ho. Jasné. U starších chlapcov. Michal. Skúsime mrakodrapy za 100. V ktorom africkom štáte bola v roku 2024 dokončená Iconic Tower, 394 metrov, aj uvidíte na obrázku, najvyššia budova Afriky, prekonala tak predchádzajúceho držiteľa tohto rekordu, ktorým bol mrakodrap v Juhoafrickej republike. Nigéria. Nie je to správna odpoveď, Robert? Ja si myslím, že by to mala byť Káhira, čiže Egypt. Egypt je správna odpoveď, presne tak, áno. Nové administratívne metropole, ktorá vyrastá 45 kilometrov od Káhiry. 4 roky som tam pracoval, takže... Tak sme trafili akurát. A ešte tam nebola vtedy, ale áno, niečo som... 200, 380. Robert? Tak ešte mi ostali hračky. Hry a hračky za koľko? Za 100. Hop alebo trop. Za akým prívlastkom v ich názve nie je odvodený od žiadneho slova v texte otázky, sú spojené spoločenské hry typu šach, dáma, človeče, nehnevaj sa a podobne, ktoré sa hrajú na stole.
Stolové hry sú to. Nie Stolové je spoločenské. odvodený Aha. od žiadneho slova v texte otázky. Spoločenské hry. Michal? Sú to doskové hry. Doskové hry. Doskové Presne hry. tak, áno. Sú to spoločenské hry, využívajúce herný plán, na ktorom sa podľa pravidiel pohybujú alebo ukladajú figurky a sú to doskové hry. 280-300. Michal. Tak ešte zopakujeme tie mrakodrapy za 100. V ktorom štáte Strednej Ameriky v rovnomennom hlavnom meste je špirálovitý mrakodrap FNF Tower, aj vidíte na fotografii. Panama. Panama je správna odpoveď, áno, perfektne. Volajú ho Skrutka. 52 poschodový kancelársky mrakodrap v Panama City. 400, 280. Robert? Homonymá a viac významové slová. Za koľko? Za 100. Drobná cibuľa, používaná aj na nakladanie. Vyšívacia bavlnená priadza. Že v jednom to je, áno. Homonyma viac významnové slova. Cibuľka, neviem. Michal? Nebudem odpovedať. Perlovka. Na Slovensku sa pestuje viacero odrôd cibule, najčastejšie zimná cibula, šalotka a aj tá perlovka. Šarlotka, to by som možno vedel, ale perlovku nie. Šalotka. Šalotka, hej. Šalotka, hej, zimná cibula a perlovka. Ale to je v rámci tej drobnej cibule. Perlovka. 400, 180. Michal? Homonyma a viac významové slova za 100. Stena rozdeľujúca istý priestor. Miesto v poradí získané v súťaži. Robert? Budete alebo nebudete Nebudem odpovedať? Umiestnenie by som typol, ale nebudem odpovedať asi. Priečka. Priečka. Druhá priečka. To je aj stena rozdeľujúca istý priestor. Priečka. 300, 180. Robert? Tak skúsime tie súhvezdia. Opäť za 100. Za 100 súhvezdia. Najjasnejšou hviezdou ktorého zvieratníkového súhvezdia je Pollux. Je to aj jedna z najjasnejších hviezd na oblohe. Poznám len jednu takú dôležitú, Severka. A súhvezdia. Zvieratníkové súhvezdie. Michal? Zvieratníkové, aha. Sú to blíženci. Blíženci je správna odpoveď, áno. 480. Michal? Skúsim tiež súhvezdia za 100. Nech sa páči. Slovenský názov súhvezdia Lupus je Vlk. Vlk. Je správna odpoveď, áno, perfektne. 580. A opäť Robert s výberom témy. The Beatles. Beatles. Skúsme hudobnú scénu. Áno. Opäť za 100. S časom 7 minút a 11 sekúnd išlo v roku 1968 o najdlhší single, aký kedy ovládol britské a americké hitparády. Ako sa táto pieseň skupiny The Beatles volá? Opäť len tipujem Yesterday. Yesterday. Nie je správna odpoveď, Michal? Nebudem ani typovať. Počúvajte. Hey Jude, áno. Hey Jude, áno. Skladba stravila 9 týždňov na prvom mieste v rebríčku Billboard Hot 100. Nádherná pesnička. 500 minus 20. Michal? O spoločnosti za 20. Prispôsobovanie sa zaužívaným sociálnym normám, často aj pod tlakom skupiny, aby sa človek správal očakávaným spôsobom, sa nazýva slovom pôvodom z latinčiny končí sa na a, to slovo, ktoré znamená zhodu, súlad, prispôsobenie sa. Kohabitácia. Robert? Ja to skúsim. Korelácia. Konformita. Konformita. Áno.
Konformita. 480 minus 40. Robert. Tak skúsme Beatles ešte raz. Ešte raz. Aspoň si zaspievame, keď už nebudeme vedieť. Skupina Beatles za koľko? Za 100, ja sa držím Za 100? stratégie. Peniaze nemusím vyplatiť, takže... Ktorý zo slávnej štvorice členov skupiny The Beatles bol najmladší? Takže si nezaspievame. Neviem. Michal? Ja to skúsim. George Harrison. George Harrison je správna odpoveď, áno. Ročník 1943 a ostatní boli ročníky 40-42. 41. Keď berieme aj Petra Besta. 580 minus 140. Michal? O spoločnosti za 20. Hromadné, často emotívne a neprimerané verejné trestanie človeka, najmä online alebo v médiách, bez férového preverenia skutočnosti a bez primeranosti sa volá mediálny Lynch. lynč. Je správna odpoveď, áno. Tlak na zamestnávateľa, tlak na rodinu, snahu človeka jednoducho spoločensky zničiť. To je ten mediálny lynč. 600 minus 140. Robert? Slova z medicíny. A dajme opäť za 100. Precitlivenosť organizmu na cudzorodú bielkovinu sa nazýva Nenapadla alergia, ale... Michal? Radšej nie. Anafilaxia. Anafilaxia, anafilaktický šok, prudká imunitná reakcia spôsobená vniknutím cudzorodnej bielkoviny do organizmu. 600 minus 240. Michal? Európske filmové ceny za 20. Absolútnym víťazom európskych filmových cien za rok 2025 so 6 oceneniami sa stala nórska komediálna dráma Citová hodnota od uznávaného režiséra Joachima Neviem. Robert? Nebudem odpovedať. Joachima Trýra. Tak aspoň tip pre vás. Komediálna dráma, citová hodnota. Môžete si pozrieť. 580 minus 240. Robert. Európske filmové ceny alebo slova z medicíny. Tak skúsme slova z medicíny. A aby to nebolo také monotónne, tak za 20 teraz. Za 20, OK. Zrýchlenú srdcovú činnosť pomenúva slovo Ako na prvú, ale to bude nejaké niečo Tachykardia. Presne ako hovoríte, tachykardia je správna odpoveď. Výborne. Minus 260, 600. No a sme na konci druhého súťažného kola. Európske filmové ceny. Pre vás, Michal, za koľko? Len za 20. Za 20. Po čestnom Oscarovi z roku 2022 získala v rámci európskych filmových cien za rok 2025 cenu za celoživotné dielo nórska herečka a režisérka Liv Nejaký typ. Ulrichová. Ulrichová nie, Robert? A nebudem typovať. Liv Ullmanová. Ullmanová s Ingmarom Bergmanom často spolupracovala. Liv Ullmanová. Liv Ullmanová aj ukončila druhé kolo. Takto hráte zatiaľ, páni. Robert minus 260 eur, Michal 580 eur. Robert ide hop alebo trop. Akože nie veľmi taktizuje. Uvidíme, akú taktiku alebo netaktiku zvolí v treťom kole. 20, 40, 60, 80, 100, ale aj 150, 200, 250, 300, 350 eur. Celkovo je to 10 súm a dávate ich na jednu z 10 tém a pri každej téme je jedna otázka, rovnako 10 otázok a tie rozhodnú. Ano. Kto postupí do druhého kola duelu šampiónov 2026, nech sa páči. Tu je 10 tém aktuálneho tretieho kola. Štáty, prístroje, cukor, priemysel, dni v cudzích jazykoch,
pomôcky, umelecké techniky, stalo sa v roku 2025, divadelné hry a slová z poľnohospodárstva. Robert, posúvajte. Posúvam ďalej prístroje. 20. Ako sa nazýva rehabilitačný prístroj na povzbudzovanie činnosti ochabnutého svalstva? Trenažér. Robert vie? Myostimulátor. Áno, myostimulátor. Ale na prvú by som asi nevedel, bez tej pomôcky. 560 minus 260. Keď nejde o peniaze, ja rád pomôžem. 560 minus 260 a Michal vyberá. Divadelné hry. Divadelné hry za... Tak skúsme taký stred za 200. Dobre. Anglický dramatik William Shakespeare je autorom divadelnej hry Večer... Strely. Večer sám doma. Michal? Neviem. Večer trojkráľový. No vidíte. Na 3 krále sám doma. Charakteristika hry jednou vetou. Láska, smiech a zmetok splietajú svoje nitky v jednej z najkrajších Shakespearových komédií lásky. Večer trojkráľový. Minus 460, 560. Robert. Vyberáme. Umelecké techniky posúvam ďalej. Len 20. Áno, to by som aj ja dal. Umelecká technika kopírovania alebo prenášania reliefnej štruktúry na papier alebo plátno sa volá F, končí sa na Ž. Robert? Feláž? Frotáž. Frotáž. A keď sme boli deti, tak sme robili frotáž cez mince, Áno. ale vôbec som nevedel, že sa to volá frotáž. Tak zase niečo viem. Detská frotáž minci je taká najčastejšia. 540 minus 460. Michal, vyberajte. Pomôcky. Pomôcky. Tak asi 350, no či je ten minus väčší alebo menší, to už nevadí, ideme riskovať. Na zapamätanie ktorého slovného druhu slúži v angličtine mnemotechnická pomôcka Funboys alebo Fanboys? Slovného druhu. Podstatné mena, neviem. Michal vie? Nie. Ako F ako for, A ako and, N ako nor, B ako but, spojky sú to. Funboys. Fanboys. Áno, fanboys. A or, yet, so. But, or, yet, so. Minus 810, 540. Ešte nie je rozhodnuté. 3-krát budete odpovedať, vy, Robert, a 3-krát Michal. To znamená, že celkovo hráte o viac ako 1000 eur. Jeden aj druhý. Robert, vyberajte. Posúvam priemysel. Priemysel. Opäť len za 20. Ako sa nazýva odvetvie chemického priemyslu zaoberajúce sa spracovaním ropy a zemného plynu? Je to petrochemický priemysel. Petrochemický priemysel alebo petrochémia je správna odpoveď. 560 minus 810. Michal? Slová z poľnohospodárstva. Moja obľúbená téma. Slová z poľnohospodárstva za koľko? Ale musím riskovať. 350. Nahrubo zomleté alebo rozdrvené obilie a strukoviny používané ako krmivo sa nazýva Ja neviem, prípada mi veľa slov. Šrot? Šrot je správna odpoveď. Konečne. Odborník zo slov z poľnohospodárstva. Nie, výborne, perfektne. 460, 560. Minus je u mňa. Áno, len ten mínus tam, no. Taká maličkosť. Robert, vyberte tému, predposledná téma pre Michala. Tak cukor pre Michala. Cukor. Tak skúsim za 100. Ako sa nazýva hnedý, sirupovitý odpad pri výrobe cukru? Je to melasa. Melasa.
je správna odpoveď, áno, perfektne. Michal? 660 minus 460. Michal, predposledná téma pre Roberta. Dni v cudzích jazykoch. Dni v cudzích jazykoch. Záleží, v akých to bude, no ale 350. 350. Ktorý deň v týždni sa po taliansky povie lunedì? Lunedì je pondelok, lunedì, martedì, mercoledì, giovedì, venerdì, sabato, domenica. Tak čakal som viac otázok. Perfetto. Io aspettavo più le domande nelle lingue, allora. Dobre. Čakal som viac otázok polyglotizmu, keďže ste ma tu pozvali ako polyglota, bola to jediná, tak... Tak vidíte, no akurát to tak vyšlo. My nevyberáme otázky, no. Preto som ju nedával skôr, než bolo ďakujem, rozhodnuté. ďakujem, že si mi ju dal. Väčšinou je to tak, že máte 100 000 databázu a 50 je vybraných. No. A nepočíta sa s tým, že či príde Robert, alebo Michal, alebo Jozef, aby to bolo... Ale keď vyhlásite duel šampiónov polyglotov, tak sa prihláste. Dobre, okej, dobre. Budeme s vami počítať. 660 minus 110, posledná téma, Robert, pre Michala bude... Taká vďačná, stalo sa v roku 2025. Tak, pozrite sa na stav, povedzte mi sumu. Tak teraz už môžem zahrať aj za 350. 350. 23. decembra 2025 vo veku 77 rokov zomrela dlhoročná redaktorka Slovenského rozhlasu, prekladateľka a manželka významného slovenského básnika, prozaika a textára Mária Hevierová. Mária Hevierová. Jej najvýznamnejšou, najpočúvanejšou reláciou bol Najkrajší klenot, v ktorej účinkovalo množstvo osobností slovenského kultúrneho života. Mária Hevierová. 310 minus 110. Robert. 350 štáty. Ktorý štát je najväčším vnútrozemským štátom sveta? Vnútrozemským. Čiže nemá more. Už sa mi to kráti. Nestiel som. Michal vie? Kazachstan? Kazachstan je správna odpoveď, áno. 2 milióny 700 a niečo, 700 000 km štvorcových. Pre porovnanie Mongolsko 1,5 milióna kilometrov štvorcových. Približne, samozrejme. No, a to bola aj posledná otázka. Je tam Kaspické more, to sa neráta asi, čo? To je jazero. Jazero. Jazero, hej. To bola posledná otázka v tomto dueli šampiónov. Najprv, ako ste hrali Momentum Graf, Wow, tak... ja som aj viedol. Áno, chvíľku, ale Michal si to potom už udržiaval až do konca. No a čo sa týka správnych, nesprávnych, Robert 11,16 minus 460 eur a Michal 310 eur. 20 správnych odpovedí, 9 nesprávnych. Takže do druhého kola duelu šampiónov 2026 postupuje Michal Jurdík. Blahoželám. Ďakujem. Blahoželám. Robert, ďakujem veľmi pekne za účasť v hre. Ďakujem krásne. Nech sa vám Ďakujem darí. krásne, Gregor. Ďakujeme veľmi pekne aj vám za pozornosť a tešíme sa na stretnutie pri ďalších dueloch šampiónov, tentoraz ale už v druhom kole. Super páni, ďakujem veľmi pekne, takže spokojný. Áno, ako s výsledkom áno, ale s výkonom teda veľmi nie. Nie, 20 správnych odpovedí, čo? Málo? No, bolo tam dosť takých vecí, čo som asi mal vedieť. Ale... Michal je prísny na Ja seba. som spokojný s výkonom, takže mne to úplne stačí. Na budúci viac otázok jazykom, ale Áno. ináč som veľmi šťastný. No urobíme, ako ste hovorili, duel šampiónov, polyglotov. No. No.